Dobrý deň, milé dámy, som veľmi rada, že ste prišli a chcem vám niečo o sebe porozprávať. Dlho mi to trvalo, než som sa odhodlala k takejto veci, povedať niečo o sebe, lebo od klientiek dostávam spätnú väzbu, nakoľko robím anielskú terapiu, ako som sa aj vlastne k anielskej terapii dostala. A pre mňa je dnešný deň obrovským víťazstvom, lebo konečne dokážem povedať, že som sa dostala k terapii cez svoju vlastnú bolesť, cez svoje vlastné utrpenie, cez svoje mimomaternicové tehotenstvo. Lebo som nevedela otehotnieť, v podstate som sa tomuto venovala alebo dávala tomu nádej, šancu, chodila som po rôznych vyšetreniach, operácie som absolvovala, 10 rokov to trvalo. A zrazu som mimomaternicovo otehotnela a zrazu som o to prišla. A v tom momente sa pre mňa zrútil celý svet a ako som žila na povrchu zemskom, tak som sa vlastne stratila úplne niekde do priepasti. Dlho som nevedela nájsť svetlo, už som si myslela, že ja si vôbec nezaslúžim žiť, absolútne. Som menejcenná, škaredá, nenávidela som sa, hnevala som sa na seba, nevedela som si nájsť samú seba, stratila som sa, úplne som sa stratila, v 35 rokoch som sa úplne vzdala života a som si povedala, OK, Bože, keď to je tvoje rozhodnutie, prijímam, nech zomrem. V týchto depresiách som sa vznášala cirka rok a to sa striedalo hnev, nenávisť, obrovská sebalútosť. Nenávidela som sa, nebola som schopná sa pozrieť na seba do zrkadla. Skovalovala som sa do širokých vecí, prečo by som sa ja teraz ukazovala, keď som menej cenná. Nemám deti, tak tým pádom ja tu nemôžem žiť. Čo tu ja vlastne robím? Lenže po roku nastal zlom, ležala som v spálni, pozerala som sa, mám bielu skriňu. Pozerala som sa na tú bielu skriňu jedného rána a tak si hovorím, Alenka, a toto je všetko, čo ty tu, čo chceš od života? To takto ty chceš žiť, tuto sa váľať? Veď druhí ľudia majú o mnoho ťažšie. Prečo ty tuto ležíš a nič nerobíš? Tak som sa postavila tak nahnevaná z tej postele, ale že tak, že som myslela, že teraz keby kázali Eiffelovku zbúrať, tak ja ju zbúram asi za jeden deň. Tak som začala úporne hľadať, ako sa vyhrabať z tej priepasti. Stála som na tom dne, je tam krásne, poviem vám, je tam úžasne, vlhko, studeno. V tom momente to bolo pre mňa, že úplne úžasné a bola som skrytá. Nikto nič nevedel, tak som si to tak ešte aj skovávala. A začala som úporne hľadať bod, ktorého sa mám chytiť. Ja som síce v najbližšie okolie mala úžasné kamarátky, úžasné, moja sestra, úžasná, ale ja som si nevedela sama sebe pomôcť. Oni mi hovorili, Alena, však sa postav, začni bojovať. Prečo ja mám bojovať? Ja veď nemám bojovať, veď dokazujem svojím životom, veď ja som svetová. A potom zrazu som išla do Pantarej. Vzhľadom na to, že ja milujem knihy a milujem čítať, dostala sa mi do ruky kniha Louise Hay Miluj svoj život. Tak som sa tam posadila, objednala čajík, začala čítať. A Louise Hay hneď prvé. Miluj seba samú, takú, aká si. Hlúposť. Som krásna a múdra. Hlúposť. Milujem sa taká, aká som. Hlúposť. Dosiahnem všetko v živote, čo chcem. Hlúposť. Ale tak som sa začítala ďalej. A zrazu mi tam začalo niečo svitať v tej hlave, že pozor, z tej priepasti už vidíš jeden schodík. Tak som sa postavila na ten schodík. Od Louise Hay kúpila som všetky knihy. Do rána som ich mala prečítané. A už som sa cítila, že som múdra. Pozrela som sa do zrkadla, cvičenie od Luizičky, afirmácie. Som múdra, úspešná, sebavedomá, krásna žena. Hovorím si to do zrkadla, ale skočilo mi z toho podvedomia, ako môžeš byť úspešná, keď si nedonosila dieťa. Nic si nedokázala, si domáca. Dobre, to mi nesedelo, ale napriek všetkému ja som si to opakovala. Trvalo mi to asi cirka rok, než som bola ochotná prijať, že som múdra. Lebo som prečítala za ten rok toľko kníh, že som tak prednášala kamarátka, že kamarátky, OK, hovoríš to nádherne, ale čo robíš ty pre seba?
A na to som si nevedela, že vôbec odpovedať. Tak som si povedala, sakra, však je ešte iný spôsob, ako to zmeniť. Daj mi nejaký signál, niekto. A potom som si začala uvedomovať jednu jednoduchú, úplne jednoduchú vec. Ja som sa zabudla chváliť za tie pokroky, čo dosahujem, lebo už v tej priepasti som bola na 3. schodíku. Ja som sa zabudla chváliť. A zabudla som si prejavovať lásku sama sebe. Ale v tom zmysle pochváliť sa. Ako dnes dobre vyzeráš. Tento pulloverík ti svedčí. Tak som si povedala, OK, tak keď toto. A Louise Hay píše ešte okrem iného aj o tom, že máme lásku prejavovať aj vlastnému telu, lebo telo nám slúži od narodenia až po smrť vynikajúco. Tak som sa pozrela na seba nahá v zrkadle a povedala som si, tak tuto musíme niečo zlepšiť. Začala som cvičiť, pravidelne cvičiť. Za pol roka som bola vo vynikajúcej forme, tak už pred tým zrkadlom, áno, moje telo je zdravé, krásne, vo vynikajúcej kondícii. Cvičím dodnes a udržujem si stálu hmotnosť. Potom som si hovorila, som múdra, lebo som spravila si kozmetický kurz. Začala som chodiť na nemčinu. Začala som sa po nemecky rozprávať, našla som si prácu v Rakúsku. A ako posledný bod môjho programu krásneho, čo som sa úplne z priepasti postavila na pevnú zem, môj rozvod. Lebo s partnerom som si už nemala čo povedať, naše cesty sa naplnili, my sme si svoje odozdali, čo sme si mali odozdať a som si povedala, prijímam, je toto ďalší bod, ako sa dostať k môjmu cieľu, lebo ja už svoj cieľ som mala jasný. Tak som sa rozviedla a mimochodom tento deň oslavujem ako svoj narodeninový deň. Čiže už roky som prestala riešiť a oslavujem toto ako svoj najkrajší deň života. Čo teda je? A zrazu som sa postavila na pevnú pôdu. Ale ešte stále to bolo málo. Hovorím, možno ešte niečo tam je, ešte niečo mi chýba, nejaký doťuk. A vlastne tie afirmácie, čo som si neustále opakovala, zrazu som pochopila, že tieto afirmácie dostávame v detstve. My nemusíme hľadať v múdrych knihách, my ich máme z detstva. Veď väčšina rodičov deťom hovorí, keď spapáš tento koláčik, ty budeš aká zdravá s ovocím. Máte prvú afirmáciu, som zdravá. Ako krásne si zaspievala tú pesničku, ty si aká šikovná, ľúbim ťa. Som úspešná. Idete na ťažkú skúšku, rodičia najbližšie vám hovoria, veď ty to zvládneš, veď ty si aká šikovná, aký kus cesty si ušla. Som sebavedomá. Krásna, keď vám mamina oblečie nové šatky a pozrie sa na vás, aká si ty krásna, ty si moja princezna. Som krásna, som. A podľa tohoto som už išla, tie afirmácie sa mi stali už prirodzenosťou, hoci sem tam ešte tá chyba sa vloudí, ale už viem veľmi rýchlo spracovať, odstrániť a dať na tú pozitivitu. A potom som zase išla do eugeniky, to už je duchovná literatúra, a hľadala som ešte niečo, kde by to moje srdiečko ešte našlo takéto svoje. A našla som anielské karty. Nekúpila som si ich hneď, ale moja priateľka ma veľmi milo prekvapila a kúpila mi ich ona. A podala mi ich s tým, ale toto si ty. Tak som si doma tie karty rozprestrela. Tak som sa v nich hrabala s takou láskou. Prechádzala som si rukami nad nimi. Ale toto je to, čo hľadám. Tu je láska, odpustenie, pochopenie, neodsudzovanie, radosť, hrabosť a stále všade fungujúca láska. A pochopila som naprosto presne, pokým nemám lásku v sebe, k sebe, nemôžem ju predsa dávať iným. Keď ju mám už v sebe a mám ju tam nakódovanú, dámy, dejú sa vám zázraky. A tie zázraky sa mi dejú dodnes. A som veľmi šťastná, že môžem dnes tu sedieť a hovoriť vám tieto veci. A k tomuto, k tej anielskej terapii patrí snívanie. Každá žena, každý človek, dokonca aj zvieratka, ľúbia snívať. Psík, keď sa mu niečo krásne sníva, hrabe nožičkami. A máte pocit, že ten psík sa smeje. Dieťa, keď sa mu niečo sníva, široký úsmev, je blažené,
či je popiškané, nepopiškané, mokré plienky, nemokré plienky, ono sa smeje. A je to fakt veľmi jednoduché, to je najväčší prejav sebalásky. Čiže už nebuďme pyšní na to, sme dospeli, my už všetko vieme. My sa už nemusíme absolútne nič učiť. Nie, sklznime trošku na to dieťa a pozrime sa na to dieťa. Keď sa dieťa hraje na piesočku, ako sa teší? Postaví si hrad. Mám hrad. Postaví si kopček. Spravil som si kopček, sem si dám zástavku. Toto je to moje. Keď plače, tak plače a dáva vám najavo. Toto sa mi nepáči. Toto ja nechcem. A keď sa teší, áno. Keď vás chce objať, ľúbi vás, ono vás ľúbi. Či ste tlstá, či ste chudá, či máte červené vlasy, zelené, fialové, ľúbi vás bezvýhradne. A o to v anielskej terapii ide, že vás ľúbi bezvýhradne, nesúdi, neposudzuje, neodsudzuje. Veď to sú anieli. Veď naše deti sú naši anieli. A dovolte mi, milé dámy, aby som vás uviedla do takej hravej meditácie a verím, že vám spraví veľmi dobre. Takže keď chcete zavrieť oči, zavrite si oči. Keď nechcete zavrieť oči, nemusíte zavrieť oči. Takže nádych, výdych, nádych, výdych. Idete do svojho vnútra. Je krásne slniečko, svieti, lúče vás hladkajú na tvári, stojíte na krásnej rozkvitnutej lúke. Tráva vám siaha presne po pás a vy sa v tej tráve prechádzate, jaká je nádherná, zelená. Sem tam priletí vtáčik, sadne vám na rameno, zašteboce vám do uška, s radosťou odletí a vy sa cítite nádherne. A zrazu cítite, že niečo v tej stráve je. Ozýva sa šuchot, tam vás premkne trošku taká obava. Čo to je? Zrazu sa tráva odhrnie a pred vami stojí malé 5-ročné dievčatko. Plave vlásky, v nich má krásny copček, biela mašľa veľká, nádherné modré oči, biele silonové šatky, biele topánočky a stojí oproti vám. A vy sa pýtate, kto si? Ja som Lulu a ja som prišla, ja sa chcem s tebou celý deň hrať. Dobre, Lulu, a kam ma chceš zobrať? No povediem ťa po tejto záhradke a poukazujem ti moje kvietky. Dobre, poviete, zoberiete Lulu za ruku a kráčate spoločne. Zobere vás k záhonu nádherných ruží. Je tam červená, biela, ružová. Koho sú tie ruže? Lulu hovorí, predsa tvoje. Moje? Veď ja také ruže nemám. Ale áno, sú tvoje. Idete ďalej. Prídete k divým makom. Nádherné červené maky sa kolíšu v rytme vetra tam a sem. A vy máte zrazu s tou Lulu chuť utekať. Chytíte Lulu za ruku a bežíte, utekáte cez to pole a šťastne sa smejete. Cítite obrovskú radosť v sebe. A Lulu hovorí, zoberiem ťa na svoje tajné miesto. A vy celá zvedavá, kde to môže byť? Zrazu dobehnete k jednej obrovskej trampolíne, ktorá je červená. A stojí tá trampolína na brehu jazera. Lulu sa začína škriabať na tú trampolínu. Lulu, neutekaj tak, však padneš. Lulu hovorí, nie, nepadnem, veď mám teba pri sebe. Poď hore aj ty, budeme sa spolu jašiť, hrať, skákať. Tak vyskočíte na tú trampolínu, skáčete vedľa Lulu, držíte si ju za ruku a Lulu hovorí, nie je takto skákať. Poďme oproti sebe, chyťme sa tak spolu za ruky a skáčme. Skáčete, padáte, tešíte sa, raz skočíte vyššie, raz nižšie, buchnete sa trošku, nevadí, ale pozeráte na Lulu a Lulu sa teší, smeje sa, očka jej žiaria a postupne táto jej radosť a hravosť ide do vás. A vy cítite, áno, toto som ja. Toto som ja, to hravé dievčatko, čo ľúbi skákať, hrať sa, tešiť sa, radovať. Skáčete až do úmoru a Lulu povie, už ma bolia nôžky.
Poďme sa okúpať. Áno, poďme. Zhodíte šaty, skočíte z Lulu do jazera, plávate, striekate sa, zbadáte rybky, plávajú žlté, modré, červené, chytáte ich, púšťate ich, jašíte sa spolu, striekate sa spolu. Až Lulu povie, už som unavená, už chcem ísť von. Tak idete von na breh. Šťastné si líhate do trávy, ruky rozťahnete ako anieli a robíte anielika v tráve. Lulu sa postaví a hovorí, vidíš, máme 2 anielikov a jeden je veľký a jeden je malý. Ale pozri, držia sa za ruky. To znamená, že sa ľúbime. My sa ľúbime, že? A vy hovoríte Lulu, áno, ľúbim ťa, Lulu. Slniečko zapadá, ležíte šťastná v tráve a pozeráte na zapadajúce slnko, pozriete vedľa seba, Lulu spí, šťastná oddychuje, krásny úsmev na tvári jej žiari a vy pozrete do slnka zapadajúceho a poviete si, ďakujem ti, ďakujem ti, ďakujem ti, ľúbim ťa a teším sa na zajtrajší deň, ktorý bude rovnako krásny a hravý ako dnešný a tak to bude stále. Cítite sa v úplnom bezpečí, v láske, chránená. Nie ste sama, máte samú seba. Nádych, výdych, nádych, výdych. Môžete očká otvoriť. Pozrite si do zrkadla, čo máte pred sebou. Pozrite si do očí, aké ich máte krásne a povedzte si, ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Nádherné. Dámy moje, a toto je sebaláska. Koniec. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si ma vypočuli.